Od soboty 19. októbra zostávajú dvere pohotovosti pre dospelých v Bánovciach nad Bebravou zatvorené. Tá doteraz fungovala iba do 22. hodiny. S poľutovaním musím konštatovať, že napriek mojej osobnej snahe sme dnes ráno obdržali e-mailom oznámenie od spoločnosti RZP, ktorá sídli v priestoroch nemocnice Agel, o verím dočasnom prerušení činnosti pri zabezpečení ambulantnej pohotovostnej službe pre dospelých. Ja osobne sa snažím v tomto procese byť už nejaký čas akýmsi mediátorom, o čom svedčí aj moje stretnutie, ktoré sa uskutočnilo na moju iniciatívu pred pár týždňami na Ministerstve zdravotníctva Slovenskej republiky, kde som osobne obdržal prísľub o možnom pokračovaní tejto služby pre občanov Bánoviec a tiež včera poštou doručené rozhodnutie z Ministerstva zdravotníctva o pokračovaní od 19.10.2024. Určite budeme aj naďalej mať snahu tento problém riešiť a o ďalšom vývoji vás občanov budeme samozrejme informovať. Všetko je však závislé aj na snahe nájsť spoločné riešenie medzi prevádzkovateľom a Ministerstvom zdravotníctva Slovenskej republiky. Od dnešného dňa 18. októbra o 22. hodiny končí, ale iba dočasne, pohotovostná ambulantná služba v našom meste. Týmto by som teda chcela poprosiť aj pacientov, ktorí majú výrazne zhoršený stav a občanov nášho mesta, aby navštívili ambulantnú pohotovostnú službu v iných mestách a v nemocniciach v Trenčine a v Partizánskom. Samozrejme, v prípade zhoršeného akutného zdravotného stavu môžete volať na tiesňové linky na číslo 112 a číslo 155.